Dobrý den ľudia, dneska mám sa hľadať robiť svoje prvé video a je to Minecraftu. Ideme si zahrať normálne akože survival, dobre, už je to načetlo, to znamená, že si ideme za tým strom a budem ako väčšinou vydávať akože shorty, no budem iba video a budem sa snažiť to striedať, tak aby to bolo aj na videa, aj na normálne shorty. Dobre, že chvíľu je dotažený. Ja potom si idem urobiť crafting a natažiť kamen. Áno. Takže bum. Paličky, kompač a po kamen. Dobre. Inak táto voda je úplne na hovno. Je úplne nastavený na nič. Ničom vlastne doba není. Takže keby, tak nemáte zač. Čo som vlastne chcel povedať? Neviem, ale asi to nebolo dôležité. Dobre, takže o chvíľu mám na sekerku a kompač a na pec. Vlastne meč je zbytočné si vlastne robiť, kvôli tomu, lebo sekerou môžeme ničiť aj tažiť. A dáva critical damage, to znamená, že vlastne bude že aj lepšia tá sekera, že je lepšia vec sekeru radšej. Ja teraz som získal Minecraft druhú sekeru, vedem rady. Dobre, tak, toto vykopíme a dám. Ovce, nice. Mám si vyrobiť postavu. A jít, a po ovci. A dobre, po ďalšej ovci. A po ďalšej. Tak a môžeme ísť ďalej. Vesnica. No tak to som ich potom nemusel ani zabíjať. Jo, keď ma počujete, tak som ešte toho nachrániť, takže budem kastať alebo zopiť. Ešte som proste nachcípaný. No, dobre, takže teraz idem tam do vesnice a zabydlím sa tam. Dobre. Tak, a toto bude môj domček. Pecnem sem a crafting sem a to je vlastne preto to video, že tak, čaute.